Dnes, 15. apríla 2025, som spolu s inými poslancami a s petičným výborom Zachráňme plážové kúpalisko absolvoval predsezónnu prehliadku plážového kúpaliska. Na túto prehliadku nás pozvalo vedenie mesta. Ja som veľmi vďačný, že som to mohol vidieť, v akom je to stave. Môj odkaz pre nájomcu som v podstate zhrnul do jednej vety už na minuloročnom zastupiteľstve. Bola tu v diskusii ešte pán poslanec Svoboda s faktickou. Áno, ďakujem za slovo. Veľmi jednoduchá poznámka. Tak ak je to pre vás ekonomický nezmysel, tak sa čudujem, že to robíte. Dobre, ďakujem. Verte mi, že o túto tému sa budem naďalej zaujímať, pretože si myslím, že by mesto malo dospieť k dohode o ukončení nájmu a tak ako mnoho iných slovenských miest prevádzkovať kúpalisko vo vlastnej réžii. Domnievam sa, že by to pre nás, Banskobystričanov, bolo lepšie. Napíšte mi do komentárov, čo si o tom myslíte vy.